Aký pekný deň. Ach, ten Filip všade zanecháva neporiadok. Kde mám farbu? Tu je. Adam, čo tam robíš? Nestaraj sa. Otvorím si farbu, zamiešam si farbu, vylejem si farbu, zahodím si farbu. Ňam. Červená. To je psycho. Čo? Červenou? To nemá chybu. To nemá ups. No toto... Ešte, že mám zásoby. Šup. Co? To je na čo? Pod nohy. Díky. To je truľo. Kde to som? Kde to som? Maluj. Šup. Keď povieš, otvoríme, vylejeme a zahodíme. Ale ti to ide? Či? S. Nie, tu tanier nepomôže. No poď. Podaj farbu. Na. V poslednej chvíli. Na. Otvoríme, vylejeme, zahodíme. Keď myslíš? OK. Tuhá. Čo sa ti nepáči? Vylez. Keď ja neviem, choď ty. Tak si kľakni. Ako? Kľakni si. Ako pes. Daj mi farbu. Díky. A ešte jednu. Tu je. Zahodíme. Ešte tehly. To je váha. Posun sa. 1, 5, 20, 25, 30, 35, 40, 50, 60. Stačí? Hej, ale jedna tehla mi tu vadí. Počkaj, Jasne. Chvíľu, počkaj. Tu. Mám nápad. Chápeš? Ojej, ako to len bolo. Otvoríme, nalejeme, zahodíme. Budem ťa otáčať. Tak otáčaj. Môžeš. Ešte! Nie! Pre pána Jana. Marel. Ešte nie. Moje údy.
Mám nápad. Poď za mnou. A kam? Mlínček. Nechápeš. Ale chápem. Chcelo by to šrúbku. Pripevníme. Navrtáme. 222. 223. Šrúbka. Krása. Toto je posledná. Otvoríme, zamiešame, nalejeme a zahodíme. Rabaka? Otoč. Môže? Môže. A je to. Drž sa. Adam. Filip,